Dneska to už je deň 17, ktorý sme na cestách. V škole sa spalo celkom dobre. A dneska si ideme popozerať celú Banskú Štiavnicu. Teda úplne celú nie, ale aspoň nejaké tie zaujímavé miesta, takže poďme rovno do toho. Nachádzame sa na našej prvej zastávke, čož je Banskoštiavnická tajcha. Je ich tu hneď niekoľko, takéto tajchy tu slúžili na úpravu a ťaženie rôznych rúd. Ako taký fajný rybníček. Toto je také mini cool miesto na trávenie voľného času, asi by som toho tak povedal. Nachádzame sa na námestí Banskej Štiavnici. Máme namierené si pozrieť drevený Betlehem, čo skoro by mali otvoriť presne pred 4 minútami. Takže som na to celkom zvedavý. Betlehem bol úžasný, bolo tam asi cez 800 postavičiek, z toho 300 by malo byť pohyblivých, aj keď myslím si, že niektoré mali byť pohyblivé, ale nehýbali sa. Ale za euro, či koľko bol vstup, ako vážne dosť pekné a konečne niečomu verím, čo je najväčšie na Slovensku vyrezávané. V Banskej Štiavnici sa nachádzajú dva zámky, jeden sa volá Nový, druhý Starý. Ideme sa práve pozrieť do toho starého, kde by mala byť stará expozícia, baníci prichádzajú a mnoho ďalších. A malo by sa jednať o jednu z najstarších budov práve tu na Banskej Štiavnici. Čo je dosť cool, že na starom zámku sme dostali takýto plánik a normálne sa máme viesť sami po celom tomto zámku. Normálne od čísla 1 začíname, to som ešte nevidel takéto niečo, nie. Že sa máme sami viesť, v podstate je to celkom dosť cool. A mali tu aj elektriku, no vidím. Oni sa tu mali dosť dobre. To kde si išiel? Chodí od tajoto až po tajoto do Rici. Nice. Jak sa hovorí, hodiny si môžeš kúpiť, ale čas nie. Veru nie. Máme ich vôbec tajoto? My sme podľa mňa preskočili asi 10 vecí. Dozvedeli sme sa, že na tomto zámku fungovali tzv. Živé hodiny. Každých 15 minút tu trúbil nejaký trubadúr, čiže podľa neho vedeli ľudia, koľko je hodín a trúbil dovtedy, až pokým táto lokalita nebola v nebezpečí. Takže pokiaľ trúbil, tak ľudia vedeli, že sú v bezpečí, ak netrúbil, tak boli v ohrození. Okay. Toto je že vraj byt kostolníka, no. Tu mal asi postiel, tam mal radiátor, vzadu sa ohrieval. V expozíciách tu majú aj takýto model kalvárie. Všetko sa tu trbliece. Nice. A tu je akurát tá expozícia, ktorú som spomínal, baníci prichádzajú. Mali by sa tu nachádzať úplne extrémne staré predmety. Máme akurát po prehliadke a musím povedať, že vážne, toto bol celkom dosť good zážitok. Určite toto radím k najlokalitám zatiaľ, čo sme navštívili. S
strašne sa mi páčilo to, že proste, že tu máš papier a veď sa sám a tu máš značky a podľa tých značiek sa riadi, alebo môžeš aj opačne, ak chceš. A na papieri máš napísané, o čom to asi je. To ti dá ako keby takú voľnosť, že proste môžeš si chodiť všade, kam chceš, môžeš si pozrieť nejaké miesta, nemusíš sa držať žiadnej skupinky, proste ideš si sám, máš plánik. A zároveň to tam vyzerá strašne zachovalo, úplne tak pekne, strašne veľa výstav tam bolo. Určite toto bol jeden z top zážitkov. What the fuck? What the fuck is this? That is not funny. Koľko hodín? Jaj, pekne. Asi možné iba v Banskej Štiavnici. Vyrazil som si svoju vlastnú mincu v Banskej Štiavnici. Je tam erb asi Banskej Štiavnice. Z druhej strany handmade. Za 80 centy aj s obalom. Toto teraz bude mať hodnotu 5000 eur. Nehoda, ktorá sa nedá opraviť. To je krátky život okuliarov. Chodí takto. Chodí takto je to viac cool, nie? Čo povedz ty, nie? Blížime sa k našej ďalšej destinácii. Trošku sme zadýchali, lebo v Banskej Štiavnici ako to v kuse jete iba do kopca v podstate. A ideme teraz okoštovať nový zámok pre zmenu. Videli sme starý, tak som zvedavý, aký je rozdiel medzi novým a starým zámkom. Mal by byť odtiaľto vynikajúci výhľad, podobne tak ako z Kalvári, lebo na Kalvári bol tento zámok dosť, ale veľmi trčať, takže odtiaľto musí byť dobrý výhľad. Banské múzeum, múzeum protitureckých bojov. Bojujeme proti Turkom. To čo je? Mám zatancovať. Hlavný rozdiel medzi týmto a starým zámkom je ten, že tento je oveľa menší, výstava je oveľa menšia, je tu nejaký výhľad, ale nemôžete otvoriť okna, proste sa musíte pozerať normálne cez okno, aby ste niečo videli. Hlavne je to také obrázkové, exponátov je tam celkom dosť málo, ale myslím, že za tú cenu je to celkom fajn, keď vás zaujíma samozrejme vojnová tematika. Ale radšej by som odporúčal starý zámok, ten bol lepší. By ma zaujímalo, kto tu nechal plné fľaše a plechovky normálne len takto pri kontajneri. To akože niekto začal abstinovať vo veľkom, alebo čo? Normé zámok, mením názor, výborný zámok, tu máš free alkohol normálne. Že vraj táto čajovňa klepačka, do ktorej teraz ideme, mala byť luxusná, tak to ideme okoštovať. Indický čaj. Spravil som si piggy čaj. Pozrel som sa na ponuku a zistil som, že tu majú také čaje, že Xi'an Hong Bang Xi a potom Xi'an Bang Xi a potom Xi'an Hong Bang Xi. Jak sa v tom má človek vyznať, pane Bože. Vietnam čaj, Tajvan čaj a Južná Amerika. A tatranské nemajú? Ale ja by som si dal nejaký indický čaj. Vyskúšam indický čaj. Fekal Ilam. To je môj Fekal Ilam, či jak sa to volá. Indický čaj. Tu si kolegynka dala vatu. Kto? Je to vata, je to pre osoby nižšieho vzrastu. Pre chudšie osoby, ktoré trpia stále zimou, suchou, pokožkou, nedokrvenou. 2 hours later. Majú v sebe napätie a poruchy spánku. Indický čaj. Žiadny cukor, iba bylinky, proste celkom good. Indický čaj. Normálne big. Normálne z nosa ti išlo, big. Aladinová lampa. Nám to doniesem normálne v aladinovej lampe toto celé. Mal by to byť špeciálny turecký čaj z rúží. Ty vole. Voní to ako medovina. Chutí to jak normálne sáčkový čaj, ktorý si osladíte cukrom. Turecký čaj. Celkom zaujímavé, tam majú toľko druhov čajov, že ani si neni z čoho vybrať. Ešte sme si aj zobrali nejaké tie suvenírky. Určite odporúčam. Milujem slovenské predpovede počasia, ktoré hovoria, že nebude vôbec pršať dneska.
tu, kde sme išli, tak vôbec nevaria už, tak ideme na dobrodružnú cestu do pizzerie, ktorá je že vraj 10 minút ďaleko odtiaľto. V tomto posratom počasí doľava a v kuse iba rovno. Vôbec nie sme zmoknutí, vôbec, ani trochu. Milujem predpovede slovenského počasia. Pred odchodom sme si ešte všimli Banské múzeum. Reálne je tu otvorená šachta Banská, tak ideme sa dovnútra ešte pozrieť predtým, ako odtiaľto odídeme. Ešte, že sme si to... To je také spoluhláske, ktoré neviem vysloviť, jak Maďar. Proste poďme sa tam pozrieť. Tu je takéto pradávne netopiere, ale radšej ho nebudíme, lebo ešte by sme ho naštvali. Čo robíš? Ešte ho zobudíš, poď. Poď. Ale nie sranda. A sme venku. Je to ako keby taký krátky 50-metrový okruh, kde si môžete pozrieť nejaké vozíky, nejaké svetlá, nejaké stĺpy, nejaké kamene. Na ubytovne sme ešte aspoň využili zadarmo parkovanie. Akurát mierime na ďalšiu destináciu a momentálne tu sú také cesty k tej To je brzda iba. Tura, keď som vyšiel hore bez škrabnutia podvozku, normálne som si asi zatlieskal. Dúfam, že dole to bude podobne. Nečuchni podvozok, prosím, auto. Ďakujem. Prežili sme to. Je to určite niečo iné, ako keď ste v Tornali, lebo vy v Tornali vlastne neviete, či to je mesto alebo dedina. Tu na aspoň viete, že ste v historickom meste. Počkej, tu sa nemôže ísť, tu je zákaz vjazdu. A ideme sa teraz pomentálne pozrieť do ďalšej destinácie, ochutnať ďalšiu termálnu vodu. Minerálnu. Ideme ochutnať minerálnu vodu. Dámy a páni, vitajte v obci Budiš. Ako som spomínal, ideme okoštovať prameň Budiška v obci Budiš. Hneď pred obcou Budiš je rafinéria na túto vodu a my ideme okoštovať tento Budiš prameň. Voda z parkoviska je hneď tam vzadu. Keď to ovoniam, tak je to čistá vajcovka, jak hozelec to voní. Dúfam, že to tak nebude chutiť. Starý pán, ktorý to tam meral, že za koľko sa naplní takáto fľaša, takže vraj 7 minút až. Je tam cítiť trošku tá vajcová chuť, ale iba tak minimálne, ale je to také fajne perlivé. Lepšia než jen to. To bola teplá vajcovka. Toto je aspoň studené, perlivé. Tak, jemná taká chuť je tam iba. Je tam vajcová chuť, no, mierne, no. Tak... Také pohlechtání tam je. Také, šmidliš. Ja to nebudem už piť. Až ma z nej naplom, jarne. Z toho hozelca ešte viac, ale... Hneď za obcov Budiš by mal byť ďalší prameň, dubové. Podľa miestnych je to podobná voda, ale mala by mať iné zloženie, tak ideme to rovno okoštovať. Nachádzame sa v Dubovej. Presne tam je náš prameň. Presne tam. Je to presný opak Budišky, tečie asi 80 000 krát rýchlejšie. Tak poďme okoštovať. Je tam tiež mierna vajcovka, ale je oveľa menšia ako na Budiške. Táto je dobrá. Táto je dosť dobrá. Dubovú schvaľujem. To je taká mierne perlivá, trošku železa je tam cítiť a vajcovka pachuť asi 3%. A tečie jak z vodopára, takže berte. Ja neviem. Čo tu ešte robíš, ak ber? Však chod tam, zober si. Taká železi tam mierne pripomína bešeňovské Taká prami. Slabšia bešeňová je toto, ale bez vajcoviny. Taká bešeňová zriedina. Prameň Dubové na zdravie. Aby ti nelízalo textil za chvíľku. To už z Budišky. My sme tú prázdnu Budišku tu nechali. Normálne sme odbehli asi na 2 minúty. Celé auto tu smrdí po vajcach. Teraz spal tú fľašku. To už nechce vidieť. Poďte sa, čo sme teraz stretli, páne Bože. To je jaká svorka jeleňov. Ježiši Mária. Zvýšil si svoj rekord. 30. Je to tam. To bolo plovňa minimálka, čo to asi ukazuje. Pane Bože. Rekord. Nevládzam. Vôbec nevládzam. Ty vole. 32 chlapci. Nedožerí. Brezany. 32.
Už sme ubytovaní v tej istej dedine, kde som odbehol 5 40 metrových šprintov. Vy ste to nevideli, ja odbehol som si šprint na TikTok, dve na kameru a ešte jeden na telefón. Mám toho za sebou celkom dosť. Už len si oddychnúť a čaká na ďalší krásny deň, ktorý nás čaká.